Prajem vám pekný deň. Som rada, že môžem byť súčasťou TEDxu. Môj príbeh nebude obsahovať žiadne štatistiky, nebudem ukazovať žiadne grafy, nebudem hovoriť o žiadnych vedeckých objavoch ani o nejakých ťažkých spoločenských témach. Budem hovoriť o osobnosti človeka, o vnímaní sveta a ja dúfam, že to nevyznie nejako ezotericky. Svoj prvý analogový fotoaparát som si kúpila v Nemecku na blšom trhu. Bolo to približne pred 5 rokmi. A pán, ktorý mi tento fotoaparát predával, vôbec nevedel, že či fotoaparát bude fungovať. A v podstate mi ho predal ako nejakú nefungujúcu starožitnosť. Myslel si, že si ho iba založím niekde na poličku ako dekoráciu. Ale pre mňa to bol taký zlomový okamih v živote, lebo už predtým som fotila na digitálne fotoaparáty. Ale tá analogová fotografia ma veľmi lákala. Kvôli tomu, že tie obrázky zachytené na film majú úplne inú atmosféru. Majú úplne iné farby, úplne iný kontrast, iný šum. Mnohí fotografi pokladajú tieto aspekty ako šum a tie svetelné odlesky, ktoré tam vidíte, napríklad aj na tejto fotografii, za rôzne nedokonalosti, ale mne sa práve, že tieto nedokonalosti na filmovej fotografii páčia. Okrem toho sa mi páči na analogovej fotografii celý ten proces. Mnoho ľudí sa ma pýta, že prečo fotím na film, a nie digitálne, alebo digitálnym fotoaparátom, keď tá digitálna fotografia je jednoduchšia, ten proces je krátší, rýchlejší a pohodlnejší. Ale to sú práve tie dôvody, prečo ja fotím na film. Je to zložitejší proces a o to viac ma tešia výsledky, ktoré dosiahnem. Myslím si, že život je o voľbách a tá najjednoduchšia cesta nie je vždy najšťastnejšia. Tak som sa dostala teda k filmovej fotografii a tá filmová fotografia sa stala mojou každodennou súčasťou. Tibor Husár povedal, že fotografia je životný štýl a ja sa s týmto celkom stotožňujem, pretože naspäť sa pozerám očami fotografa, aj keď momentálne nemám v rukách fotoaparát. To, že sa stala mojou každodennou súčasťou, to považujem za ten životný štýl. A fotografia ma začala učiť veľa vecí, nielen v oblasti fotografie, ale aj v oblasti života. Veci, ktoré som sa naučila pri fotografii, som potom dokázala pretaviť aj do iných oblastí môjho života. A to prvé, čo ma naučila na začiatku fotografia, bolo vnímanie detailov. Začala som svet vnímať v maličkostiach. Začala som z tých maličkostí skladať väčší svet. Ja som to nazvala, že taký svoj poetický svet. A z toho sa skladal aj môj blog. Zachycával rôzne denné okamihy a inšpiráciu som hľadala v každodennosti a vo všedných aj nevšedných okamihoch. Čiže som si skladala svet a zameriavala som sa na tie detaily, objavovala som to pekné, čo je okolo nás. Postupne som zistila, že tá fotografia nie je len o hľadaní detailov a že mi neprináša iba ten vizuálny zážitok, ale aj niečo hlbšie. Stal sa to pre mňa významný proces a našla som v tom také svoje útočisko, taký svoj únik. To ma naučilo hlavne také ťažšie životné okamihy. Keď som potrebovala sa niekde uniknúť alebo potrebovala som sa s niečím vyrovnať, tak som začala vyhľadávať samotu. Čiže tá fotografia ma naučila nielen hľadať detaily, vnímať nedokonalosti, ale okrem toho ma naučila to, že fotenie nemusí byť len o fotení. Čiže ten celý ten proces analogovej fotografie ma naučil tomu, že naučila som sa byť trpezlivá, pretože na obrázky dlhšie čakám. Niekedy je to týždeň, niekedy iba niekoľko dní, niekedy dokonca mesiac, keď menej fotím. Čiže k tým obrázkom sa dostanem neskôr. Neskôr si všimnem aj chyby, ktoré som počas fotografie alebo počas fotenia spravila. Čiže dokážem sa z nich viac učiť, aby som sa ich v budúcnosti vyvarovala. Hľadala som inšpiráciu hoci kde vo svetle, v denných okamihoch. A to, čo považujem za najhlavnejšie, čo ma fotografia naučila,
Je to vnímanie osobnosti a vnímanie samej seba. Začala som v takých tých ťažších okamihoch využívať fotografiu na to, že mi pomáhala. Pomáhala mi unikať. Ja som prežila zo pár ťažších životných okamihov a vtedy som začala utekať s foťákom do lesa, do polí, do našich viníc, ktoré máme vedľa nášho domu. A vznikali rôzne obrázky, ktoré zachytávajú moju potrebu byť sama. Čiže autoportrétmi som vyjadrovala to, že tú samotu občas potrebujem. A dostala som sa až k tomu, že som začala tvrdiť, že kto nedokáže byť sám so sebou, nemôže byť dobrým človekom. Myslím si, že človek potrebuje poznať najprv sám seba, na to, aby mohol spoznávať ostatných ľudí a na to, aby sa s nimi cítil dobre. Samota je dôležitá rovnako ako spoločnosť, ale myslím si, že na to, aby sa človek cítil dobre v spoločnosti, musí začať od seba, musí sa vedieť vnímať, musí sa poznať, musí sa vedieť sám so sebou rozprávať, aby sa mohol rozprávať aj s inými ľuďmi. Mne samota veľmi pomohla po nechcenom rozchode a vtedy som vyhľadávala samotu ešte viac ako kedykoľvek predtým. Nevedela som sa s ňou vyrovnať, teda s tým rozchodom, nie so samotou. A príležitosť som našla v tom, že detko odišiel na týždeň na dovolenku a zostal po ňom prázdny dom. Tak ja som sa na 3 dni do tohto domu zatvorila. Bola som tam sama, v tichu, bez mobilu, bez spoločnosti, bez internetu, bez akéhokoľvek kontaktu s ľuďmi. A bola som tam iba so svojimi spomienkami. Z toho obdobia vznikli aj tieto fotografie, ktoré mám veľmi rada. Tie vtáčiky sú japonské vtáčiky tsuru, ktoré v Japonsku symbolizujú vďačnosť. Hovorí sa, že, alebo teda ľudia si dávajú tieto tsuru vtáčiky na prejav vďaky. A kto nazbiera 1000 týchto vtáčikov, tak je dobrým človekom. Ja som si v tých vtáčikoch našla takú vlastnú symboliku. Pre mňa to symbolizovalo jednak vďačnosť za tú samotu, ktorú som mohla prežívať, ale aj boli to pre mňa spomienky, ktoré mi lietali okolo hlavy. Spravila som si tam taký rituál, že niektoré z tých vtáčikov som spálila, akože nejaké spaľovanie spomienok, ale celý ten proces, teda tie 3 dni, neboli o tom, že spaľovanie spomienok a že vďaka tomu sa s niečím dokážem vyrovnať, ale skôr to bolo o tom, že som strávila čas sama a tá samota mi pomohla. Čiže to je taký ten príklad, kedy mne osobne samota pomohla. Myslím si, že samota je dôležitá a v tejto dobe je to dosť podceňovaná aj skutočnosť, alebo aj celý ten dej, proces, aj slovo. A dokonca aj keď si myslíme, že sme sami, tak nie sme sami, pretože si nahrádzame spoločnosť cez sociálne siete alebo cez mobily sme stále zasiahnutelní a nedokážeme byť sami so sebou. Sme prostredníctvom sociálnych sietí, si nahrádzame spoločnosť iných ľudí, nerešpektujeme tým potrebu vlastnú byť sám, ale ani potrebu iných ľudí byť sami a zasahujeme aj do ich súkromia. Myslím si, že každý z nás by mal mať taký svoj únik. Pre mňa je to fotografia, vďaka ktorej dokážem byť sama. A pre vás by to tiež mohlo byť niečo iné. Myslím si, že by sme sa mali všetci občas dostať do takého stavu, že byť sám a porozprávať sa sám so sebou, že čo sa dialo, čo sa deje a čo by sa mohlo diať, prečo sa to deje. Čiže naučiť sa byť sám. Ja som si v samote našla taký rituál. Na tejto fotke to vidieť dobre, že utekám do tých viníc až dokonca pravidelne, v každoročné obdobie. A doteraz som hovorila iba taký svoj príbeh, že ako mne samota pomohla, ako mi pomohla. A zámerne som hovorila v prvom čísle, teda v mojej osobe, a nedávala som vám žiadne rady, pretože možno v mojich 22 rokoch by to vyznelo trošku smiešne, že vám niečom radím,
Ale jediné, čo by som chcela, aby ste si zobrali z môjho príbehu, je, že naučiť sa byť sám občas. Občas vypnúť tie mobilné telefóny a vypnúť, odhlásiť sa zo sociálnych sietí. A možno je to trochu protichodné oproti tomu, čo tu hovorili ľudia predo mnou, že spájať sa do komunít, ale myslím si, že začať treba od seba a každý by potreboval, teda každý potrebuje nejaký únik, kedy sa dostane do svojho vnútra. Ďakujem.